Abra je nórsky systém automatizácie, smart riadenia a zabezpečenia domov, bytov, chát a bytových družstiev. Je to inteligencia, ktorá sa prispôsobuje vašim zvykom. Možno trochu simsalabim, ale je to naozaj jednoduché. WaterGuard je systém ochrany budov pred vytopením vodou, ktorým už viac ako 30 rokov chránime vaše domovy. Dnes je WaterGuard používaný v 7 z 10 domov. Teraz sme integrovali WaterGuard do platformy systému Abra a získali sme nielen najlepšiu ochranu pred vytopením, ale aj jadro domácej inteligencie Linkbox Plus, do ktorej môžete pridávať rôzne domáce inteligentné zariadenia pre uľahčenie života. Tu máte príklad. V prípade úniku vody sa automaticky uzavrie hlavný prívod a užívateľa upozorní na mobilný telefón. Ku systému si môžete pripojiť aj inteligentné dymové hlásiče a pohybové senzory. Následne budete upozornení v prípade požiaru a neželaných návštevníkov s možnosťou zasielania upozornení na núdzové kontakty alebo centrá ochrany. Ak máte Abra cez bytové družstvo, upozornenia sa posielajú na spoločný portál a preposielajú aj na bytové jednotky. Dokonca aj vchodové dvere môžete ovládať mobilom, vďaka inteligentnému zámku integrovanému do systému Abra. Abra vám tiež poskytne dokonalý prehľad o spotrebe elektriny vo vašom mobile, a to bez ohľadu na dodávateľa. Službu možno prepojiť s ventiláciou, kúrením, nabíjačkami pre elektromobily a ďalšími funkciami. Takto znížite spotrebu a presuniete ju na čas, keď je elektrina najlacnejšia. A potom sú tu maličkosti. Pocit domova, ktorý funguje. Svetlo sa rozsvieti, keď prídete domov a zhasne, keď idete spať, s kvalitou vzduchu, ktorá neustále poskytuje príjemnú klímu. Naprogramujte si to automaticky alebo ovládajte mobilom. Už čoskoro prídeme s novými vychytávkami, ktoré vás prekvapia a ktoré vám zaistia to, čo máte radi a prinesú vám menej starostí a viac radosti do každodenného života. Abra je váš bezpečný domov, kdekoľvek chcete byť.